Čaute ľudia, to je Gongo a ako vidíte, stratil som sa v lese, v ktorom lese ma naháňa nejaký šialený psychopat, čo sa volá Milan. Ja ho prezývam Jeff, lebo som hral Jeff the Killer a ten psychopat ma chce zabiť. Ja sa musím strašne obtáčať, lebo on býva najviac tam na tej ploche, ako vidíte. Takže dúfam, že sa mi podarí mu ujsť. A tento lesík je dvojčlenný, nie je pri škole. A ja som sa v ňom stratila, neviem sa dostať von. Takže ak zbadáte niečo, tak mi napíšte. Tu sa najviac zjavuje Jeff. Na tomto. Tuto. Na tomto. Tu. Ja sa radšej vrátim do lesíka. A tu je nejaký chodník. Dúfam, že ma zavedie von. Tam je Jeff. Tam je Milan. Jeff the Killer. Pomoc! Ak sa vám video páči, tak napíšte komentár. Ak ne, tak bojte sa so mnou. Je tu Jeff. Vidíte ho? Je to pravda.